Povieme si dneska niečo o vitamínoch, popíšeme si ako, kedy, kde, aké druhy si dať, v čom sa nachádzajú, sledujte nás. Vitamíny sú pre nás veľmi dôležité. Naše ľudské telo je potrebuje prakticky na všetky procesy. Spomenujem iba pár, napríklad stimuláciu našho metabolizmu, aj takisto tvorbu kosti, tvorbu krvi, tvorbu košky, aj takisto nám pomáha premeniť potraviny na energiu a neposlednom rade na zlepšenie imunity našeho tela. Rozdelíme si do takých dvoch základných skupín, a to sú rozpustné v tukoch, čo sú AD, EK, F, a rozpustné v vode, čo sú PBCH. Aký je medzi nimi rozdiel? Je tam relatívne jednoduchý rozdiel, a to, že vitamíny, ktoré sú rozpustné v tukoch, tie sa nám ukladá pod kožou spolu s tým tukom. To znamená, že pokiaľ telo nedostane dlhšiu dobu vitamíny, vie si čerpať spod kože. To je taký základný rozdiel. To znamená, že oveľa dlhšie vie čerpať tieto vitamíny, na rozdiel od vitamínov, ktoré sú rozpustné vo vode. Tie behom pár dní jednoducho treba doplňať pravidelne a častejšie. Spomeniem pár dvoch vitamínov, môžeme začať napríklad vitamínom A, ktorý je najviac zastúpený napríklad v zelenine, a to je mrkva, paprika, tekvica a podobne. Spája sa najčastejšie tento vitamín s rakom, to určite každý pozná. Takisto nám pomáha, aby sme mali trošku lepší pigment. Ďalší vitamín, ktorý by som chcel spomenúť, je vitamín B. Tento vitamín je skupina vitamínov, 17 vitamínov, ktorý nemôžem teraz rozberať. Čo je pre vás ale dôležité je, že je spájany s chuťou do jedla, to znamená cvičenie je veľmi dôležité, aby sme mali dostatok, aby nám chutilo. Kde sa nachádza? Nachádza sa hlavne v pečenke, v orechoch, obilinách, napríklad slukovina ešte. Čo je veľmi dôležité vitamín je vitamín C. Každý si ho spája s imunitou, čo je pravda. Nedostatok tohto vitamínu môže spôsobiť, že človek je unavený, veľmi rýchlo ochorie a podobne. Čo je ale veľmi dôležité, že naše telo si tento vitamín nevie absolútne vyrobiť ani malý množstva na rozdiel od ostatných vitamínov. To znamená, že treba ho každý deň dobrať. Ja osobne odporúčam ľudia, ktorí moc nesú aktívni, tých 500 mg, hej, a ľudia, čo sú viac aktívni, okolo tie tisícky. Najčastejšie sa nachádza, alebo respektíve nachádza sa v citrusových plodoch, ako sú pomaranč, citróny, kiwi, a takisto veľké množstvo sa nachádza aj v cesnaku. Keďže slnečko ešte nemáme, ale časom dúfam, že bude, treba určite doplňať vitamín D. Vitamín D patrí do skupiny vitamínov, ktorý je rozpustný v tukoch, to znamená, že najčastejšie ho nájdeme v živočíšnych produktoch, ako sú vajcia, mlieko, napríklad ryby olej. Ešte by som spomenul ako z posledných vitamínov takých najznámejších vitamín E, ktorý je takisto rozpustný v tukoch a nachádza sa rybí olej, strukoviny a obilniny. Áno, dá sa vitamíny predávkovať. Tento proces sa nazýva tzv. Hypervitaminóza. Samozrejme, u každého vitamínu to iné, tá dávka môže byť iná, takže treba opatrne, treba si prečítať návod, ale poďme si povedať o tom, že aké to môže mať dôsledky. Môže, že sa to začalo nejaké ľahké dôsledky, až po nejaké ťažšie. Jedné z tých ľahších, alebo viacej z tých ľahších, napríklad, že hňaskami pie, takisto môžete mať problémy s obličkami, problémy so žalúdkom, môžu sa tam vyskytovať rôzne hnačky a podobne. Ale čo je veľmi dôležité, je, že napríklad takým C-čkom sa prakticky neviete predávkovať, i keď aj tam, pokiaľ by ste išli veľký množstva, tak môže sa to stať, takže na to opatrne. No, túto otázku veľmi často dostávam, hlavne od klientov. Ono zase záleží, čo to je za človeka. Či ako pracuje, či chodí cvičiť, či je vrcholový športovec. Začneme od toho človeka, ktorý ja neviem tomu, dajme tomu sedí iba v kancelárii. Hej, tomu napríklad odporúčam, úplne mu stačí nejaký mix multivitamín alebo niečo. Nepotrebuje nejaké veľké dávky, keďže nemá nejaký veľký výkon. Samozrejme, potom tu máme človeka, ktorý si nejak iba ležene cvičí. Hej, to znamená, že tam by som už odporúčal aspoň 500 mg toho C-čka, pridať možno nejaké D-čko, E-čko, nejakú omegu k tomu a nejaké minerály. Samozrejme, minerály spovieme zase neskôr. A potom sú tu ľudia, ktorí tu už myslia vážnejšie, respektíve možno aj nejakí športovci, ktorí idú možno, že sa pripravujú na súťaže. A tam samozrejme už by som to skôrbal tak, že tie vitamíny by som dával tak samostatne, tak separne. To znamená, že dal by som aj C-čko by som dal tisícku, nejaké D-čko, nejaké E-čko, aj samozrejme k tomu nejaké minerály. Čiže tam už by som to tak dával, že zvlášť.
a viacej toho, pretože oni majú väčšiu záťaž, to telo oveľa viacej tých vitamínov využije, spracuje na všetky tie procesy. Ako sme sa bavili na začiatku, telo využíva prakticky na všetky procesy tieto vitamíny, hej. Čiže toto je veľmi dôležité. Skúsme takú predstavivosť človeka, pre bežného, ktorý sa v tom nevyzná. Koľkokrát do týždňa cvičíš? No ja cca väčšinou sa idem o 3 až 5, momentálne je to 4 krát, keď som bol v príprave, išiel som 5 krát. A samozrejme je dôležité aj to, že aké obdobie, napríklad teraz často sa spomína chrypkové obdobie, rôzne vírusy a podobne, čiže tam tú imunitu treba určite viacej posilovať. Takisto sme si spomínali, že telo si skoro žiadne vitamíny nevyrába a keď áno, tak vo veľmi malých množstvách. Okrem C-čka, ten si nevyrába vôbec, takže C-čko určite, C-čko by som dal určite každému. Takže treba to sledovať, zase netreba to preháňať určite, netreba byť nejaký paranoidný opatrenie, lebo máme aj stravovanie to relatívne dosť, ale nedostatok zase. Dobre, tak čo si dávaš ty konkrétne, hej, ako vyzerá tvoj bežný deň? Dobre, teraz no, máme chrypkové obdobie, ale keď ho nemáš, tak podľa toho, čo ja si dáš ráno napríklad. Ja som tu donesol aj pár vitamínov, ktorý beriem ja, takže ja si dávam určite vitamín C, minimálne 1000, potom ešte potrebujem kombinácia, tak znamená multivitamín, tam je viacej tých vitamínov, ale tým, že všetky nepotrebujem v takých množstvách, tak to aké by som doplnil aj tie ostatné. Takisto si dávam tzv. Zinok, kvôli vlasom, pokožke a podobne. Tuto máme napríklad magnézium, to sú minerály, ktoré si spomeniem v ďalšom videu, to sa môžete tešiť. A určite si dávam tzv. Omegu, pretože rôzne vitamíny, ktoré sú v ostatných vitamínoch, sú rozpustné v tukoch, takže tá omega tam je veľmi dôležitá a o omega si tiež môžem v budúcnosti niekedy urobiť nejaké pekné video. Klienti sa nás často pýtajú, že či keď teda dávajú vitamíny, že či je rozdiel napríklad, keď dávaš silový tréning alebo dávaš iba kardio, ako to vidíš ty, alebo čo im odporúčaš z svojho pohľadu? Ja osobne si myslím, že je tam rozdiel, zase záleží o to, čo je silový a aký kardio, hej. Človek, ktorý behá maratón a ktorý si ide zabehať na pase, je to predsa aj rozdiel, a takisto človek, ktorý silový trojbor a dá si kulturistický tréning, takisto je tam rozdiel. Ale určite, dobre, berme bežného cvičenca, hej. Bežného cvičenia, áno, je tam rozdiel. Myslím si, že človek, ktorý robí kardio, tam fakt nepotrebuje nejaké extrémne dávky. Tomu fakt stačí fakt ten multivitamín, možno trošku viacej C-čka, hlavne v tomto období, ale človek, ktorý robí silový tréning, možno trošku častejšie, určite by som to pomaly viacej doplňal, hej, aj všetky tie vitamíny treba viacej doplňať samostatne. Odporúčam teda ja osobne. Tak videli ste vitamíny a dúfam, že ste video pozreli až do konca. A ak sa vám video páčilo, tak čo majú urobiť? No, prvé jedno, dajte odber, aby vás žiadne video už neušlo. Presne tak. Budeme samozrejme radi, až nás takto podporíte. Takisto nám píšte do komentu, čo vám o videu chýbalo, aké ďalšie témy by ste chceli, čakujú nás minerály, čaká nás obezita. Baví menštruácia. O tom bude rozprávať Dominika, keďže ona vie o tom asi viacej ako ja. Takže sledujte nás, zostaňte s nami. Proste bude o čom, tak vidíme sa pri ďalších videách. Čaute. Ahojte.